6. júla 2020 prebehlo verejné vypočutie kandidátov na post predsedu Rady pre rozpočtovú zodpovednosť. Analytik INES Radovan Ďurana bol ako nezávislý odborník a člen výberovej komisie pri tom, no a dnes sa s nami o túto svoju skúsenosť podelí. Okrem toho budeme hovoriť o tom, aké sú kompetencie rady, že komunikácia je kľúčová aj v tejto oblasti, aj či by takýto transparentný výber mal byť štandardom. Moje meno je Ina Sečík a vítam vás pri počúvaní ekonomického podcastu, ktorý dnes potrebujete počuť. Počúvate podcast Ines na dnes. Výberová komisia nakoniec vybrala troch najlepších z 11 kandidátov. Členmi komisie boli zástupcovia jednak politických strán, ale aj nezávislí odborníci a ty si bol jedným z týchto odborníkov. No ale kým sa pozrieme bližšie na ten výber, povedzme si niečo bližšie o samotnej Rade pre rozpočtovú zodpovednosť. Jej úlohou je, ako už počuť z toho názvu, aby štát hospodaril zodpovedne, aby toto strážila. Skúsme to premeniť ale na drobné, že o čo všetko sa táto rada stará a čo všetko sú teda jej úlohy. Rada vypracováva také základné dokumenty, v ktorých hodnotí hlavne dlhodobú udržateľnosť verejných financií. Keď to poviem zjednodušene, takže či pri súčasne nastavených výdavkoch a pri súčasne nastavených príjmoch za 40-50 rokov skončíme v krachu a s obrovským dlhom, alebo budeme normálne fungovať a budeme mať zdroje na to, aby sme financovali verejné služby. Ministerstvo financií samozrejme sleduje nejaké tieto ukazovatele tiež, ale je to politický orgán, nie je to nezávislý orgán, takže my sme potrebovali takého akoby rozhodcu, ktorý by kontroloval vládu a nastavoval zrkadlo tomu, že či sa nepustila zlou cestou a že či smeruje k tomu, k čomu sa zaväzuje aj vo vzťahu k členstvu v Európskej únii. Takže je to vlastne taký ako keby strážca, taký strážny pes a teda sú to najmä odporúčania? Rada ako taká by vlastne nemala dávať politické hodnotenie, že či ministerstvo zavedie vlaky zadarmo alebo nie. Jej úlohou je hlavne povedať, že či máme na to zdroje a dávať aj taký odhad do budúcna, aj s ohľadom na demografický vývoj a podobne, že či tie výdavky sú aj dlhodobo udržateľné alebo nie. A rada spustila taký model na svojej web stránke, sa to volá SimTask, kde si hoci kto môže v priebehu 5 sekúnd prepočítať návrh svojej zmeny. Napríklad chcem zmeniť DPH, chcem zmeniť sadzbu dane z príjmu fyzických osôb, chcem zmeniť hen takú spotrebnú daň a chcem ju znížiť, zvýšiť a v priebehu pár sekúnd sa človek dozvie celkom presný odhad toho skutočného dopadu. Takže akýkoľvek politik, ktorý chce nejakým spôsobom meniť verejné financie, si môže týmto jednoduchým spôsobom dohľadať dopady svojho návrhu. A teraz sa pozrieme na úlohu predsedu celej tejto rady. Je jasné, že stojí na jej čele, ale aké sú teda jeho konkrétne kompetencie, že prečo je táto úloha dôležitá, keď aj sledujeme celý ten výberový proces? Keď sa človek pozrie do zákona, ktorý zriaďuje rozpočtovú radu, tak predseda tam nemá jednoznačne vymenované úlohy. Ale z uplynulého funkčného obdobia pána Šramka vieme, že on je vlastne taký hlavný komunikátor, človek, ktorý je v spojení s ministerstvom financií aj s vládou ako takou a on vlastne nastavuje tú úroveň komunikácie, čo je vlastne taká kritická oblasť pôsobenia tej rady. Akým spôsobom komunikovať prijímané opatrenia alebo ako prinášať tú kritiku prijímaných opatrení. Videli sme to pri zavádzaní dôchodkového stropu, kde rada pochopiteľne mala pripravené krásne dokumenty, prečo to nie je dobrý krok. Ale zase sa dostávame do tej situácie, že ona nemôže povedať, že politici nemôžete to schváliť, pretože tak funguje demokracia, keď si zvolíme politikov, ktorí nám schvália hlúposť, tak s tou hlúposťou budeme musieť žiť a budeme sa musieť vysporiadať buď v ďalších voľbách, alebo krachom štátu s hlúposťou politikov. Keď si začal už o tej komunikácii, tiež keď si človek otvorí stránku Rady pre rozpočtovú zodpovednosť, tak tie formulácie sú naozaj komplikované, že bežný človek sa musí naozaj veľmi sústrediť, aby porozumel
tomu, čo tá veta chce povedať a o čom sa tam vlastne hovorí. Je toto tiež teda niečo, čo stojí aj pred budúcou radou a jej predsedom ako taká výzva, že ako toto nastaviť a komunikovať aj smerom k politikom na jednej strane a k verejnosti tak, aby to bolo zrozumiteľné a aby sa ľahšie vnímala jej činnosť? To je veľmi dobrá otázka, pretože my sme dnes v situácii, keď by nám úplne stačilo si povedať, že máme deficit, nemáme deficit a prognóza dlhu na najbližších 20-40 rokov bude rásť alebo nebude rásť. To by mohli byť dva jednoduché ukazovatele, ktoré by dokázal pochopiť každý. Lenže politici nechcú mať nad sebou takéto prísne pravidlá. Politici sa chcú zadlžovať a chcú vytvárať deficity. Vidíme to aj teraz. Deficit, aký sme v živote nevideli, aj tak prišiel sociálny balíček. Takže výsledkom je nejaký kompromis, že politici na seba chcú mať nejaký takýto kontrolný orgán, ale nie je moc prísny. A preto sú tie pravidlá tak zložité. Ale keď si RRZ dala urobiť takú analýzu od OECD o kvalite činnosti a práce, tak oslovili aj mňa a ja som im odporúčal, aby mali človeka, ktorý je zodpovedný za komunikáciu a bude sa snažiť tie zložité veci povedať jednoduchšie. Keď sa vrátime k tomu výberu predsedu, tak na naše pomery prebiehal pomerne nevídane, vďaka verejnému vypočutiu a aj zloženiu celej komisie a pôsobí tak skutočne transparentne a dôveryhodne, že vďaka celému tomuto procesu by sa naozaj malo dať zvoliť človeka, kde rozhodne odbornosť a jeho kompetencie a nie nejaké politické väzby. Keďže si sa toho procesu zúčastnil, je to naozaj tak, ako to navonok pôsobí? Inými slovami, môže byť táto rada od politickej moci naozaj nezávislá? Ja som veľmi rád, že k takémuto výberu došlo. Treba povedať, že my sme vlastne vybrali troch kandidátov, z ktorých si vyberie vláda jedného. Ale verejnosť vlastne mohla sa dostať aj k zámerom a životopisom všetkých kandidátov vopred. A ten spôsob výberu samozrejme nie je dokonalý. Pretože my vyberáme nielen predsedu, ale aj niekoho, kto má vplyv na samotný chod rady. A z takéhoto výberu manažerské schopnosti, komunikačné schopnosti vo vzťahu k médiám sa veľmi ťažko posudzujú. To, že má niekto nejaké mediálne výstupy, neznamená, že vie komunikovať dobre a že bude schopný trafiť tú optimálnu úroveň, aby bol dostatočne kritický voči vláde, ale zároveň nie moc, aby si tých politikov nepoštval proti sebe, lebo on môže vyvolať takú protireakciu, že tí politici budú chcieť obmedzovať pôsobnosť rady. Takže toto splnilo tú požiadavku transparentnosti. Mohli sme klásť otázky tým kandidátom, čo bolo dôležité. Mohli sme si ich otestovať v takých názorových rovinách, ako sa budú stavať k nejakým problémom. A malo by to byť vzorom pre verejnú správu, ktorá sa jednoducho nemôže inakším spôsobom zbaviť toho politického vyberania. Aby sa to nestalo tak, ako v prípade Národnej banky, že minister financií povedal, ja chcem byť šéf Národnej banky a aj sa ním stal. Rada samotná vznikla v roku 2012 a teda podobné rozpočtové rady už fungujú aj v iných krajinách. Predchádzajúci predseda Ivan Šramko, ako si ho aj spomínal, bol zatiaľ súčasne jediným šéfom tejto rady, keďže funkčné obdobie trvá 7 rokov. To ale Ivanovi Šramkovi skončilo už v roku 2019, ale tá voľba nového predsedu prebieha až teraz. Prečo sa to vlastne o rok oddialilo? Boli to za tým vlastne také politické dôvody a ja nemôžem povedať, že poznám presné vysvetlenie, pretože to politické pozadie kvôli smerackej vláde alebo smerackej kontrole ministerstva financií je mi skryté. Z dnešného pohľadu ja môžem byť rád, lebo sa obávam, že takto transparentné výberové konanie by pred rokom nebolo a to vlastne klobúk dole súčasnej vláde alebo ministerstvu financií, že sa do toho pustili a oni vlastne aj tých účastníkov komisie zapojili do prípravy tých kritérií, na základe ktorých sa hodnotili tí kandidáti. Takže s výnimkou toho, akým spôsobom sme pri hodnotení mohli diskvalifikovať kandidáta kvôli jeho nejakej politickej aktivite, si myslím, že tie pravidlá boli celkom rozumne nastavené, aj keď treba povedať, že trošku zbytočne preceňovali akademické zásluhy kandidátov. Poďme teda teraz k samotným tým kandidátom. Prezentovali sa tam 11 záujemcovia. Skúsme zatiaľ všeobecne, ako na teba celkovo pôsobili, že či to bola silná konkurencia, alebo sa našli medzi nimi aj takí, že o ich kompetenciách by si možno pochyboval.
Boli tam predstavitelia z akademickej sféry, z verejných inštitúcií aj zo súkromnej sféry. Myslím, že s výnimkou dvoch mali všetci nejakú skúsenosť s verejnými financiami alebo s analýzou verejných financií, čo je určite výhoda. Mne práve kvôli tomu, že tá funkcia predsedu má politický presah, tak mne sa zdá, že akademici, ktorí s politikou nikdy nič nemali spoločné, to vo funkcii predsedu budú mať ťažšie. Pretože sa budú musieť učiť tie politické vzťahy a rozumieť tým politickým vzťahom a nastavovať tú správnu mieru komunikácie s politikmi ohľadom toho rozpočtu. Ale všetci 11 kandidáti tam predniesli nejaké svoje zámery, tie ich návrhy boli vecné. A to, čo mňa zaujímalo, bola akoby tá pridaná hodnota tých jednotlivých kandidátov, že čo navrhovali nad rámec toho, čo sme sa dozvedeli z OECD. Tým tak plynule prechádzame aj už k tomu výberu, ku ktorému teda došlo. Poznáme už tri mená, ktoré komisia parlamentu odporučila. No a poslanci budú mať za úlohu potom ústavnou väčšinou vybrať toho najlepšieho. Ja iba predstavím všetkých troch v poradí podľa počtu získaných bodov a sú to teda Martin Schuster, riaditeľ odboru výskumu z Národnej banky Slovenska, druhý bol Jan Tóth, ekonomický expert a člen ekonomického krízového štábu a do tretice Jarko Fidrmuc, profesor na katedre medzinárodnej ekonómie, teórie a politiky na nemeckej Zeppelin University. Končiaci predseda Ivan Šramko tvrdí, že všetci traja majú na funkciu veľmi dobré predpoklady. Súhlasíš s ním, respektíve je medzi nimi aj tvoj favorit? Hodnotenie všetkých členov komisie je zverejnené a moji traja boli skoro takí istí, čiže bol tam Schuster a bol tam aj Tóth a tretí bol akurát Martin Bartó. Ale v zásade si myslím, že sa tam prihlásili zaujímaví ľudia, ktorí majú šancu pokračovať v dobrej práci, ktorá tá rada začala, lebo rada sa snaží posunúť od toho, že raz za rok vydám nejakú správu, do toho, že na týždennej alebo mesačnej báze komunikuje to, čo sa deje. A myslím si, že títo kandidáti, ktorí tam sú, budú tú radu tlačiť do toho, aby bolo o nej viacej počuť, aby pri každej debate o nejakých nových výdavkoch alebo zásadných výdavkoch, aby bolo počuť jej názor. Keby si mal ty teraz vybrať jedného z týchto troch, nazvime ich finalistov, dá sa povedať, kto by to bol? Ja dúfam, že si to vypočuje minister financií alebo všetci členovia vlády, aby som ich mohol takto ovplyvniť. Z tých prezentácií, ktoré som počul, sa mi páčil postoj Jana Tóta alebo tie kroky, ktoré on navrhoval, že by doplnil tú radu. Tak to by bol môj akoby tajný typ, ale keby to bol ktorýkoľvek z tých troch, tak som na 99% asi spokojný. Keď sme si teda popísali činnosť tej rady a aj nejaké slabšie stránky, ktoré stále akože majú priestor na zlepšenia, ide ti hlavou nejaké odporúčanie alebo nejaká rada pre toho budúceho predsedu, na čo si dať pozor alebo čo tam vnímaš ako dôležitú vec, na ktorú by bolo dobre sa tiež sústrediť? Jedna taká zásadná poznámka, že my síce máme radu, ale budeme mať rozpočet 10-12 miliardovým eurovým schodkom a Európska únia sa v našom mene ide brutálne zadlžiť. Samotná rada ako nie je zárukou toho, že budeme mať dlhodobo udržateľné financie. Nesmieme preceňovať jej schopnosti a možnosti, ale ja napríklad by som bol rád, keby rada rozšírila svoju činnosť v tom, že keď ju teraz nejaký poslanec osloví, že prepočítajte mi toto, tak rada mu to prepočíta. A my máme v parlamente takú možnosť, že poslanci v rámci svojej iniciatívy predkladajú zmeny zákonov a častokrát tieto poslanecké návrhy prejdú. A to sú vlastne stranické návrhy, ktorými sa chce vláda vyhnúť kritike a analýze verejnosti. Takže to dajú nejakému poslancovi a ten to tam predloží. To sa často stávalo za bývalej vlády. No a podľa mňa by rada mala tieto poslanecké návrhy v nejakom fast track konaní ako zhodnotiť a vystaviť tú nálepku, že bude to stať 500 a bude nám to každý rok rásť o 20%, keď to takto urobíme. No a ja by som chcel, aby to mala rada ako povinnosť. A zároveň ten poslanec, aby vedel, že čokoľvek, čo predloží, tak musí najprv poslať rade e-mail, spočítajte mi toto, lebo za 3 dní chcem predkladať túto zmenu a potrebujem vyčíslenie. Takže tam vidím priestor pre radu, aby sa aktivnejšie zapájala v parlamente. Počúvali ste podcast Inés na dnes. Všetky ďalšie diely nájdete v podcastových aplikáciách a na YouTube kanáli Inés.